aute, vlog 2. Ideme cvičiť do toho istého fitka, ale s iným kamarátom. Veľmi sa teším. A kúsok meška, akože boli sme dohodnutí, že už vyrážaš z domu a ja už kráčam a nikde ho, takže asi vidíme sa v aute. Fú, to čo len z vás jak to prišiel. Matouši, ukáž mi ten drip, vole. Celé ho chci vidieť, vole. Jako, vole? Wow, Matouši! Co tady za květky, vole? Môže mať chlapec, ježiš, to čo je zas? Že môže mať chlapec takýto fit, to je že neuveriteľné. Je v tom celkom zima, rozmýšľam, že zoberiem bombu. Nemá. Tak to bude bomba. Ale s týmto fitom si myslím, že Matúš moguje celkom, akože... Jak takto fit? Úplne, že biznismen. A potom, že gym však tričko. Kokos, čo vlastne? And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby up with a slow motion crew. And we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Takže tento set púka mi rameno, z takého neznámeho dôvodu práve. Štve ma to celkom. Dáme ešte jednu a pôjdeme na druhý cvik. Dobre, druhá sérka. Prehodil som tam kúsok váhu, takže toto bude ego lift, že strašné, no ale skúsim. Takže na tých tricepsoch musím si pauznúť pesničku. Na tricepse je čo ma štve, je to, že ten stack je tam strašný skok, lebo idem, že 23 a zrazu skok na 30, takže ten skok je fakt akože nepríjemný, nevyťahnete to, musíte progresovať tak, že denne urobíte veľa opakovaní. Takže prvý set, uvidím na koľko opakovaní, nechám sa prekvapiť. Celkom sa mi to páčilo, 5 kg progres, dal som 5 či 6, neviem či to 6 sa rátalo, ale unavený som, že fest, dneska mi tak nemyslí hlava, takže keď nebudete chápať toto video, tak proste sorry asi, no. Ináč, minule som vám zabudol povedať, že bol som na autoškole a sedím si. Nemohol som to natočiť, lebo by sa na mňa všetci kúkali, ale typka mala šrubovák v cope. Mala cop urobený a šrubovák mala zapichnutý, aby jej to držalo. Optimálne? Podľa mňa najviac optimálne. Tak sa to robí. Tento cvik sa mi fest páči, keďže cvičíš tam hamstringy, cvičíš tam spodný chrbát. Je to dobré hlavne tu, lebo toto si vieš posunúť dosť nízko, jak chceš. A máš to mäkké, takže ťa to netlačí. Čož v mojom fitku, keď cvičím, tak to je také tvrdé a nevie si to dať až tak prispôsobiť. Neviem, tam sa mi to tak nepáči, to je parádne, je to mäkké. Takže idem lítka, keďže lítka nikoho nezaujímajú, tak idem iba jednu sériu. Zase nemám opasok, takže je to
neviem ísť takú váhu, jak by som chcel a celkom ma to štve, lebo sa mi to jednoducho proste zle tak robí, keď držím v ruke kotúč a ťahá ma to na jednu stranu a je to také nestabilné, ten cvik. A tak robíme s tým, čo máme, tak down my spinal cord. Cause you got me holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me holding. Even if my jokes sound funny. dobre, ďalší cvik. SLDL-ka. Dúfam, že to aj budú SLDL-ka, že nedám RDL-ka. Uvidím. Dúfam, že budem mať tie nohy dobré a že mi pomôžu tráčky na tomto cviku. Táto serka. Fuj. Posledný cvik. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Cause you got me holding. Ideme pozrieť pumpu. Sme docvičili, ideme za chalanmi. Mám dosť. Ideme si ešte niečo kúpiť jesť. Kámo, z toho fitu ide, že čistý testosterón. Úplne, že najčistejší. Proste to je najviac testosterón fit toto. Ideme si kúpiť najviac bielkovín a všetkého. Nech sú svaly. NPC toto. Boha chlapci, mohlo sa toto stať, ideme takto autom, nie? A zrazu, že dám si kebab na kolena, hej, a kúkaj. Čo to je? Do rici, aké by som... No, ale toto tu, čo to je? No, tak ani to, no, neviem, ja sa k tomu radšej aj nejdem vyjadrovať, bo kúkaj, jak z toho teče. A ja som si to dal medzi kolena. Stop it. Get some help. Chlapci, kde to sme? A čo máme? Že ho... Chlapci, kde sme sa to spali? Počuj ma, nemáš? Čau, synek. To je môj synak. Oni tu idú piť. A To je moja Marka a ja som... Daj mi to. Dobre, bere mi to. Chlapci, že takto torta. Fajnová. Takto že Matúš už jedol, hej. A teraz zasa. Ide asi tak... Daj mu to! Kúkaj, on ide, že pizzu. On ide, že... Na teba natáčam, to nie na teba natáčam. Onak ide, že pizza, torta, kebab. Jaký pozvor? A ešte... A ešte buchty. Dobre, môže byť. A ešte? A ešte monster. Všetko proste. Teraz Ale počkaj, ale nie je tam baza. taste test torty. Vyzerá to jak platne, Sandy. Dobre, však ochutnaj to už. Jak to hodnotíš? To je druhý pokus. Dobre, typek takto, že dám si pizzu, vieš. A takto, že nohou pizza. Chlapci, kto vyhral v biliarde? No ešte neviem, ale podľa mňa vyhrám. No a tu som takto krásne, pekne hovoril o tom, ako som to kašľal, lebo to bol presne rovný shot.